Celkom sme hrali dobre, no tam sme mali fakt dosť šanci a bránili sme presilovku 5-3, 5-4 a nie úplne sme inkasovali, čo bolo taká chyba, lebo ozaj sme to mohli už vydržať bez toho inkasovaného gólu. Ale myslím si, že tú prvú tretinu sme hrali tak, ako by sme to predstavovali a do tej druhej sme začali hrať taký hurá hokej. Videli sme, že máme ďalej bránu od striedačky, dlho sme prestredali, bol z toho gól na 2-0. Tretí gól, tam bola presilovka do prázdnej brány, no to bola chyba. Potom sme sa do tretej tretiny ešte skúsili vyvinúť tlak a tam sme to hrali dobráme všetko, tam boli dve tyčky, tuším, bol na 3-1 a ešte sme chceli niečo skúsiť a žiaľ Bohu, náš obranca si nevšimol, že hráme bez brankára a nepristúpil tomu hráčovi, bol gól. Ale nevadí, niečo sme si povedali, niečo sme videli my. Určite na Bystricu Korčuliarsky to môže ísť a dúfam, že zajtra to spravíme tak, aby sme odchádzali do stavu 1-1. Ty si prichádzal do kontaktu s rozhodcami, jak ste hovorili? Debatovali ste? Našťastie ten druhý bol Slovák, takže najprv to skúšal na mňa anglicky, ale som mu nepovedal, že môžeš kľudne po slovensky, lebo nie som Slovákov anglicky a myslím si, že rozhodcovia skladali veľmi dobrú robotu. Takže super to zapískali tak, ako sa to má pískať a myslím si, že to nepreskakovalo to alebo nešlo to za to hranicou. Bolo to všetko fair play a myslím si, že ľudí videli parádny hokej na finále, ako sa patrí.